Skaličanmi v prípade, že by sa tieto dva týmy stretli v play-off. Obdržálek, jeho strela od Modrej, Vojvoda vyráža iba pred seba, Skaličania ešte stále ten puk môžu dorážať za brankára Topolčian. Vyzerá to tak, že teraz je už puk za Vojvodovou bránou, ale prvá útočná formácia Skalice to roztáča. Ventus, jeho nahodenie od Modrej čiary, Skaličania sa snažia dorážať, ale teraz to môžu byť práve hostia, ktorí pôjdu dokonca do samostatného úniku a dajú gól na 3-5. Jubilejný 10. pre Maroša Surového v aktuálnom ročníku. Nie a nie sa Skaličania dostať na vyrovnaný stav. Opäť raz sú to hostia, ktorí si budujú dvojgólový náskok. Bol to skalický tlak, ktorý to celé začal. Ale tu máme možnosť vidieť, že veľmi dobre si Maroš Surový vypýtal prihrávku do samostatného úniku. Nestíhal s ním už ani Adrian Sloboda. No a David Iresák je po druhýkrát v dnešnom stretnutí prekonaný. Treba zmieniť jednu veľmi dôležitú informáciu, čo sa týka